Pokiaľ ešte stále veríš tomu, že pri chudnutí musíš jesť 5 až 6 krát denne, aby si nebola hladná a nakopla svoj metabolizmus, tak toto video musíš vidieť. Pretože práve toto môže byť dôvod, prečo tvoje chudnutie stagnuje. Vedecký výskum nám jasne ukazuje, že to, či budeš denne jesť viac menších jedál alebo menej väčších jedál, nejak výrazne neovplyvňuje veľkosť tvojho energetického výdaja alebo tá rýchlosť tvojho metabolizmu. No a rovnako tak nám ukazuje, že to nijak neovplyvní ani to, ako bude tvoje telo v horizonte 24 hodín využívať tvoje tukové rezervy ako zdroj energie. Čo by to ale ovplyvniť mohlo je to, ako moc hladná sa budeš cítiť a ako moc budeš nad jedlom rozmýšľať. V tomto prípade máme zmiešané výsledky. Niektorí ľudia budú pociťovať menší pocit hladu na väčšom počte menších jedál, zatiaľ čo iní ľudia budú pociťovať menší pocit hladu na menšom počte väčších jedál. Pokiaľ sa teda pri chudnutí snažíš stravovať 5 až 6 krát denne, ale si stále hladná a máš permanentnú chuť na sladké, tak skús zmenšiť počet jedál, zväčšiť objem týchto jedál, no a pripraviť si niečo, čo ti skutočne bude chutiť, keď budeš mať väčší kalorický budget. No a pre viac náučných a vedou podložených videí ma nezabudni sledovať.